Ahojte, zdravím vás v novom videu, v novom roku. Chcel som vám povedať všetko dobre do nového roku, aby ste sa mali lepšie ako v tom predchádzajúcom. A určite sa budete mať lepšie, pretože chystáme nové veci. A zo pár vecí už aj je vypredaných u nás na shope. To ste si určite všimli. Jednak sme mali Black Friday a momentálne prechádzame na trošku iné balenia produktov. Nemení sa veľa, ale vlastne menia sa fľaše, predovšetkým aj nejaké uzávery, aby to bolo komfortnejšie, aby to bolo bezpečnejšie a zároveň aby sme mali kvalitnejšiu autokozmetiku. Dnes sa vám hlasím z Dunajskej Lužnej, chcem vám ukázať dvoch chalanov, je to firma Marmat a chalani sa špecializujú na tepovačky, čistenie, ale nie na autoveci, ale do domácnosti. Že by som mal ísť aj pomalšie, nie? Keď to 50. No, že v podstate firma Marmat, ako som spomínal, chalani sa špecializujú na tepovanie a čistenie domácnosti firiem. To znamená, že pokiaľ máte špinavý gauč alebo prípadne aj z toho sektora firemného nejaký koberec, kancelárska alebo niečo, tak môžete ísť kľudne osloviť, keď sa vám samozrejme zapáčia. No a ja im vezím teraz momentálne nejaké veci na testy od nás, nejaké príslušenstvo. Jedná sa o tie bežné veci, čo poznáte z videí, štetce, kefa, rotačná kefa do vrtačky a All Clean, pretože All Clean je vhodný aj na tepovačské veci. Pokiaľ sa rozriedí do kercheru, môžete ho bezpečne používať. Samozrejme, je to v závislosti od poškodenia alebo znečistenia, dá sa povedať, tých povrchov. Tak ja odporúčam jednak Ultrom to riedenie a s takýmto nariedením môžete veselo tepovať aj viac znečistené gauče, stoličky a prípadne aj koberce, takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v bežný deň s firmou Marmat. Čaute, nachádzame sa v Dunajskej Lužnej, konkrétne v Cobblande sa nachádzame. To je trošku nezvyčajný priestor, pretože vždy točíme len nejaké veci ohľadom vozíl, ale dnes sme tu s chalanmi z Marmatu. Ukážem aj chalanov. Zdravím vás. Čaute. No a sme tu preto, lebo chalani vlastne tepujú veci ohľadom kobercov, ohľadom sedadiel a je to trošku z iného súdka, ale donesol som im vlastne nášho okna, aby to otestovali a aby povedali verdikt, že či to je fajn, či to nie je fajn. Pravdepodobne toto už je, toto tiež už vyzerá, že je to veľmi v zlom stave. Pýtam chalanov v umiarkách, že koľko stojí tepovanie, alebo že ako dlho im to trvá a všetky takéto informácie. No a teraz sa môžeme spýtať chalanov, že ako prebieha vlastne taký objednávkový proces u nich a prípadne, že koľko by som, však zrovna sa opýtam, že keby sme napríklad chceli vytepovať len túto sedačku, koľko by to vyšlo u vás? Táto sedačka... Ja vás tak dám trošku, že by vás bolo vidno, lebo máme tu tmu. Táto sedačka je v podstate dvojsedačka, takže u nás by to vyšlo 35 €. 35 €, ale je to akože v rámci nejak, akože aj sme limitovaní nejakým okruhom, že od vašeho pôsobenia, alebo vieš, že keby som si objednal teraz, dajme tomu v Bratislave. Akože do Bratislavy, čo sa týka cesty, tak je to zadarmo, hej. A čo sa týka povedzme Bratislavského kraja, tak tam to naceňujeme 30 centov na kilometr. Hej, takže dajme tomu Pezinok alebo Modrá a tak ďalej, tam už by to bolo trošku drahšie na základe tej cesty, ale takáto základná sedačka je v podstate 35 €. To je dobrá cena. To si ma prekvapil teraz. Potrebuješ vytepovať? To je dobrá cena, takže pokiaľ potrebujete vytepovať sedačku a v podstate chcete profi prácu za dobrý peniaz, tak Marmat chalani vám pomôžu určite. No a môžeme to akože, môžete aj otestovať priamo ten All Clean, čo som doniesol. Toto je 5 litrovka All Cleanu, toto už poznáte z nášho shopu, prípadne z videí. Pol-litrové balenie All Cleanu a tu v podstate máme taký prototyp fľaše, v ktoré máme koncentrovaný All Clean. Ďalej som chalan donesol niečo naša prísluška na test, poznáte takisto kefu, konský vlas na nejaké detailnejšie veci, na také, že v podstate náchylnejšie povrchy, potom štetce, toto je vlas z diviaka čínskeho, nylon, toto je jemný, softový, fajnový taký štetec a potom na vrtačku kefa. To je tiež v podstate jemný vlas, takže toto sú bežné veci, čo poznáte aj z e-shopu, aj z videí. No a teoreticky môžeme aj asi možno že prejsť nejakému testu
lebo určite všetci čakajú na testy, hej, že nielen na rozpráška, ale na testy, tak skúsim to zobrať stade. Môžeme ísť na to. To je skôr také žmolkové, nie? Že to vieš? Žmolky neviem, či odstraníme, to asi ne. Ako môžeme vysvetliť, že vlastne prečo sa vysáva najprv tá sedačka? Ja ti poviem, prečo vysávame tú sedačku a je to hlavne preto, aby keď potom sa namočí ten daný povrch, či už je to sedačka, či už je to stolička alebo koberec, tak aby tam neostal ten prach viacej zažratý, hej? Že to vlastne treba povysávať na to, aby tá povrchová špina zišla a potom keď sa to namočí, tak aby vlastne tá špina, ktorá je vnútri toho, tak aby krásne zišla tou vodou, chémiou a tepovačom, ktorý to potom vysaje. Takže hlavne tuto ide o povrchovú špinu a o také jednotlivé čiastočky prachu, ktoré sa dajú pekne odstrániť vysávačom. Takže vlastne hlavne preto. Jasné, vždy sa robí ten postup rovnako. To znamená, že dojdeš, dajme tomu, keby sa bavíme o nejakých kancelárskych kreslách, sedadlách, sedačkách teda, alebo takéto klasické dvojsedačke, trojsedačke, že vždy je základ to povysávať. Presne. Ale ono aj je to z toho dôvodu, že ja tuším, že aj manuál od Kercheru v rámci tepovačov je tam taká poznámka, že to treba povysávať z toho dôvodu, že pokiaľ tam budú nejaké mikročiastočky, môžu upchať vlastne nie že len ten filter, ale aj tú hadicu, lebo ona je v podstate veľmi, ona je už tvárovaná vyslovene len na prietok vody. Presne tak. Hej, takže áno. Takže najprv treba vysávať. Teraz druhá vec by bolo, že by sme aplikovali chémiu. Môžeš kľudne tak zďalej, lebo je to koncentrát teraz, hej, úplne v pohodičke. Ono to ináč nie je penivý produkt, to znamená, že je vhodný aj do tepovačov, aby sa nedvihla tá pena, ten filter. Tak postup je taký, že buď to môžeme urobiť týmto Old-Cleanom napríklad, alebo keď to robíme v podstate Kercher chémiou, tak to robíme tak, že si to zariadíme si to v podstate v tepovači a rovno tepovačom to aplikujeme, ale čo je základ podľa mňa, tak je jednak rozrušiť tú špinu, ktorá je zažratá, a nie je povrchová, rozrušiť to kefou a nechaj to pôsobiť aspoň takých 10 minút, aby tá chémia mala čas trošku. A akože mali ste taký problém, že sa proste niečo už nedalo zachrániť, že už bolo to, že extrémne zničené alebo zajdené? Mali sme a to bol v podstate jeden problém kvázi s madracom, kedy sme v podstate jednej slečne tepovali madrac a bohužiaľ tam bol taký problém, že tam bola krv, bola tam zaschnutá krv, bol tam, neviem, či to môžem takto explicitne povedať, ale neviem, jak inak to povedať, bol tam moč od psa, hej, sa tam akože pocíkal sa tam pes, takže tak, ale toto išlo dole, hej, ten moč od psa išiel dole, akože bol tam obrovský flak, ale to išlo dole, ale krv tam bola zaschnutá nejaký ten rok. Takže to musím povedať, že niečo išlo, ale stále tam bolo vidno ten flak, takže nakoniec to bolo také, že sme povedali, že OK, že máte to zadarmo dneska. Vážne? Takže no, tak, dobre, bola to známa. Akože. Takže potom, pokiaľ chcete dať, ja to trošku stupím, pokiaľ si chcete dať vytepovať doma nejaké kreslo alebo niečo, tak treba ho v určitej časti pofrskať krvou a chalani vám to zrobia gratis potom, hej. Dobre. Pokiaľ by sme teraz akože chceli to bez tepovača riešiť, že dajme tomu, že by to bola, jak som spomínal, nejaká stropnica alebo takto, proste prekefuješ to a vytreš to do mokra alebo do sucha, hej. Tam koľko tam máme asi? Pol litra. Dobre, takže no máme 3 litre vody a dali sme tam orientačne, možno, ja neviem, koľko som tam mal, 400 ml, 350-400 ml som mal vo fľaši. Takže poďme teraz postupom takým, že nastriekáme to s hlavicou a rovno budeš akože extrahovať. Nastriekáme to, vytiflujeme to a môžeme extrahovať. No dobre, OK, poďme na to. Teraz tam sme nemali nič iné, hej? Nie, čistá voda a... Neostalo niečo z tej predchádzajúcej chémie? Dobre. Dobre, OK. Máš obľúbenú kefu? Poďme na to, ideme to teraz extrahovať.
Ešte tu možno taký flag, nie? Alebo čo, domokra, že to by bolo? Dobre, tak môžeme ešte ten kvázi, ten one-stepový systém. Tak dobre, skúsime to na nové úplne, ne? No, jasné. A to skúšam ja one-step. Super, lebo napríklad na takéto časti, hej, jak je dole, že keď si pozrieš napríklad toto znečistenie, tak na to je super ten all-clean, hej. Že vtedy vieš, že keď to nezabije, že vlastne takto som sa bať. Keď to máme v koncentrovanej forme a že nedáme molitán, tak vtedy je to fajn nastriekať a pretrieť mikrovláknom alebo ešte to trošku nakefovať, hej. Ale pokiaľ je tam ten molitán, tak asi viac vody určite. Tam je potrebné, hej, aby sa to dostalo vlastne hlbšie. Hej. No. Čo je mokré, to je čisté. Hej. Ale to musíš vystrihnúť. Dobre. Dávku je to riadne veľa. Dávku je to dosť, no. Ale zjedlo to dosť vody. Či sa mi to zdá? No, to akože... Jednoznačne ide dosť vody. A to vôbec nedržím ani nejako na plné bomby alebo tak. Dobre, takže vlastne sme prišli na to, že pokiaľ je to už veľmi zabitá tá špina, tak to treba prekefovať a jedine takto je správa, no. No to nejde len tak, no. A keby sme, neviem, že či to rozratáva to nejak teraz na, vieš, že či sa oplatím to vytepovať, alebo či sa im neoplatí kupovať nové sedadlá, už vieš? No jasné. Tak za takúto stoličku máme koľko? 10 eur. 10 eur. No. Čiže asi nová stojí viacej. No. Jasné. Takže ak nie sú nejaké roztrhané, tak sa to asi oplatí. Jasné, ale pokiaľ sme teraz videli, že aj koľko ide tej chémie, vieš, a že treba urobiť tie úkony tak, jak majú byť urobené, tak v podstate 10 eur pôjde, podľa mňa. Úplne pôjde. Množstevná zľava. Od 100 kusov máš potom percento zľavu. Dobre, tak už však nebudeme točiť zase, vieš, že budeš tam kefovať, tam budeš 10 minút v celom videu. Dobre, takže pokiaľ chceme stoličky vyčistiť, takže nastriekame chémiu, rozrušíme to kefou a extrakujeme. Aby sme porovnali cenu vlastne all-cleanu nariadeného a dajme tomu originál Kercher chémie, tak tu chalani akurát mi spomínali, že vlastne majú od Kercheru priamo tablety, to sú vlastne v sušenej forme, je to cleaner. Tak. No a dávajú tu do tej časti, kde sa dáva vlastne teplá voda. Tak, presne. No v podstate túto zarábame tú chémiu a dávame tam 4 litre a do tých 4 litrov dávame 3 až 4 tablety. Takže povedzme, že 3 tablety plus minus 1 liter na tabletu. Takéto niečo stojí okolo 85 až 90 eur a máš tam 200 tablet, takže nám to vydrží. Takže teraz dobre, budem počítať, či nebudem počítať. Vieš, akože dajme tomu, že keď to zaokrúme na stovku, a máme tam 250 tabliet, tak koľko? 200 tabliet, tak to máme jedna tableta koľko? Keď dobre, ja tam 50 centov. Takže 50 centov a 3 tablety idú do to je 5 litrové? 5 to je? Štvorka. Akože je to možno aj sedmička, ale dávame tam 4. Dobre, tak jak si hovoril, 4 litre? Áno. 3 tablety. Áno. Tableta 50 centov, to máme 1,50. No, za jedno naplnenie čistej vody s chémiou, hej? Áno, no a vlastne toto nám vydrží na aký čas, alebo dajme tomu, že na koľko ploch, alebo keby si to tak mal zhodnotiť. Akože kebyže to mám takto zhodnotiť, tak toto nás prehľadom vyjde na účkovú sedačku. Túto sedadlo. Na dve takéto dáme. Na dve takéto, tak. A záleží aj od znečistenia. Jasné. Treba dať 3 tablety, stačí jedna. Takže potom, áno, takže tým pádom vlastne chémia je, dajme tomu, že euro 50 za jedno účko. Tak v podstate to je dobrá cena. Euro 50 za jedno účko, ale tiež, ako hovoril kolega, záleží od znečistenia. Áno. Čo znamená, že dajme tomu, keď nie je až tak znečistená tá sedačka, tak to prechádzame raz. Hej, raz to namočíme, potom, kde sú znečistenejšie miesta, tak to namočíme znova, trošku rozrušíme a potom to prejdeme. Ale môže sa stať, že tá sedačka naozaj celá by bola znečistená, takže celé by sme to museli dvakrát urobiť
A to už by to nevydržalo na podstate celé. Jasne, vymeníš to, dáš tam zase nové 3. A keď je vlastne krv v rohoch, tak je potom gratis. To sa strany vankuša, keď je krv. Dobre, takže a také, že neviem, boli také požiadavky, že chcú ľudia aj dajme tomu, že zo spodu sedačku akože vyčistiť alebo takto? S tým sme sa skôr zo zadu čistíme. Jasne. A keď je v priestore, dajme tomu, tak čistíme zo zadu aj celú v podstate. Hej. Úplne celú. Že všetko, čo sa dá čistiť, tak to čistíme. Alebo mali sme tiež jedného zákazníka, ktorý mal koženkovú sedačku, že mal koženku plus takéto niečo, textil, a to sme tiež urobili v podstate. Takže tak. Že sme vyčistili aj tú koženku, aj sme to vytepovali. Jasné, pokiaľ je to koženka, tak tam ten syntetický materiál môžeš vlastne použiť aj s tými tabletami. Pokiaľ by to bolo koža, bolo by to samozrejme niečo iné, ale ja som ešte chcel povedať to, že pokiaľ máme tie tabletkové formy, tak toto nedá sa to použiť lokálne, to znamená, že pokiaľ sa stane, že máš nejaký flajk alebo niečo na určitej časti, tak vtedy fakt jedine taká sprejová forma. Hej, tekutá, že dajme tomu, vtedy je výhodný povedzme ten produkt náš, hej, ten politrový, že lokálne si to nastriekáš a vieš, že nechceš riešiť tú celú sedačku. No. Samozrejme potom už môže dojsť tomu, že sú nejaké flaky a tak ďalej, lebo bude to čistejšie ako ostatok, ale to už sú také špecifika. No. Takže dobre, dostali sme sa niekde. Tak aspoň budú vedieť zákazníci, že aký je postup toho. No a tak nič, tak ideme sa pustiť do práce. No jasné. No chcel by som sa ešte opýtať chalano, že koľko vlastne vyjde takéto čistenie, tepovanie a prípadne aj má to nejaký dezinfekčný účinok? Tak dezinfekčný účinok, čo sa týka tohto, to má z toho titulu, že sa vytiahne tá špina, hej, ale nepoužívame čistič, ktorý má vyslovene dezinfekciu, hej. Jasne, takže takto oni asi pravdepodobne už vieš, tých detských útikov už majú nejaké dezinfekčné spreje, ktoré to riešia. Dobre, a aby sme to tak zhodnotili, ja ukážem aj na kameru, že by ste vedeli, že čo všetko sa tu robí, takže vlastne tento koberec, na ktorom boli hračky a také tie ďalšie veci. Hej. V podstate toto celé bolo na to koberci, alebo nie celé, ale väčšina tých hračiek, ktoré môžete vidieť tu, tak okrem toho kútika s tými loptičkami a tak, ale tak toto všetko v podstate sme presúvali a zase budeme presúvať naspäť. Dobre, takže sa to presunulo na bok teda, povysáva sa to, vytepuje sa to, máme tu klasické stoličky, koľko ich, 9 sme narátali? 9 stoličiek, dvojsedačka, 40 m štvorcových je koberec. Koberec. A toto vlastne, koľko by som za to zaplatil, keby som mal detský kutík a chcem to dať urobiť u vás? Akože môžeme si to rozmeniť na drobné. Čo sa týka týchto stoličiek, tak máme 9x10, to je 90. Čo sa týka sedačky plus 35, to je 125. Ešte tuto môžete vidieť, môžeme sa ísť takto na to pozrieť. Máme tu takéto koberce, hej, takže toto sú v podstate dva také menšie koberce s krátkym vlasom, takže tu máme 10 €, takže hovoril som 125 plus 20, 145, čo sa týka tohto, tak to je 80x2, teda 40x2, hej, 40 m štvorcových, 2 € za meter štvorcový, tu máme 80, takže koľko som hovoril, 125, 145, plus 80 je 225, takže to máme 225 komplet, plus nejaké to presúvanie nábytku a tak ďalej by mohlo byť do 250, ale keďže je to väčšia zákazka, tak to môžeme nechať na tých 220 € napríklad, by sme vedeli za to, čo tu vidíte, vlastne vyčistiť a vytepovať detský kútik. Takže samozrejme je tam vysávanie zakomponované, sú tam ostatné veci zakomponované, takže tak. Ale od tých 220 do 250 by sme sa vedeli zmestiť, respektíve vy by ste sa vedeli zmestiť. Presne tak. Dobre, super. Tak ja som aj videl, že tie sedadla boli sedačka, hej? A stoličky. Toto sú stoličky a toto je sedačka. Tak. Tam je čo robiť. A za ako dlho ešte? Máme tam nejaký taký, že viete odhadnúť, že koľko to bude trvať? Dajme tomu, že ja neviem, 8 hodín, do 8 hodín sa vojdeme? No, do 8 hodín sa určite vojdeme. Akože v podstate začali sme 8:45 a typujem, že o takej teraz je 11 hodín, aj s tým, že sme vlastne točili, tak myslím si, že okolo tej po 4:00 by sme vedeli skončiť. Aj s tým, že v podstate, čo vidíte tam, tak zase presunieme. Že sa to presunie naspäť. Dobre, lebo vieš, akože zákazník určite aj zaujíma to, že ako dlho to trvá, keď platia nejaký nájom a majú nejaký sklz potom finančný v rámci toho všetko. Dobre. Akože na toto ešte môžem povedať jednu vec, že my sme otvorení aj nočnej práci v noci, povedzme, že cez víkendy alebo cez sviatky, hej, takže sa vieme prispôsobiť zákazníkovi z toho titulu, že OK, keď on nechce zavrieť
a chce urobiť, zákazník, aby sme to urobili v noci, vieme to urobiť v noci. Cez sviatky, keď má zatvorené, vieme to urobiť, alebo povedzme niektoré prevádzky majú zatvorené v nedeľu, pondelok, taký kvázi sanitárny deň, alebo sa robí inventúra, vieme to spraviť aj vtedy, ak by s tým bol zákazník potenciálne samozrejme OK. To je super, to je fajn potom, takže je to všetko na dohode a o komunikácii, takže dobre, však vaša web stránka, že by vás vedeli nájsť ľudia, je? Marmat.sk, marmat.sk. Takže pracujeme na novom webe, už tento týždeň bude spustený, kde sú všetky služby naše, takže výborné. Prečo ja teba som mal dať do nejakého repového klipu. Hej, takže... Ja hovorím, to je... Dobre, super. Takže dnes aj trošku z iného súdka v rámci tepovania a čistenia detského kútiku, tak uvidíme sa snáď v ďalšom videu čoskoro. Čaute. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say. I got 'em picking up the pieces. That to me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all.